Prečo písať blog? Alebo 9 úžasných možností využitia blogu. Máte blog, alebo budete mať. Pospájajte pár článkov dokopy a máte e-book. Ten potom umiestnite ako magnet na vašu zachytávaciu stránku. Potrebujete byť aktívny na sociálnych sieťach a zbierať tak plusové body? Blog vám dá výborné statusy a komentáre. Komunikujete alebo budete komunikovať mailom? Z blogu určite urobíte predmety mailov, ktoré budú ľudia často otvárať. Texty mailov, ktoré budú ľudia radi čítať. Chcete, aby váš príspevok ľudia zdieľali? Z blogu ľahko vytvoríte Facebook atribúty. Chcete, aby vaše stránky boli čo najvyššie vo vyhľadávačoch? Poslúži vám k tomu zase blog. Potrebujete niečo odprezentovať v PowerPointe? Žiadny problém. Jednotlivé slajdy vytvoríte zase z blogu. Viete, že ľudia cestujú a radi sa zoznámia s vaším príspevkom cez zvukový záznam? Stačí ozvučiť blogový článok, možno spojiť 2 alebo 3 dokopy. A na svete je podcast. Rozhodnete sa pre vyšší level a chcete natočiť video alebo živé vysielanie? Čo vám poslúži ako scenár? Áno, máte pravdu. Pre zmenu zase blog. A teraz pozor, zvyšte pozornosť. Čo je na blogu absolútne top? Tá plus jedna úžasná možnosť využitia blogu je jeho URL adresa, alebo ak chcete, tak link. Každý článok blogu má svoju vlastnú URL adresu. Vy tak máte oveľa viac možností na zverejnenie svojho obsahu. Každý článok môžete zvlášť optimalizovať na SEO. Každý článok môžete zvlášť pripraviť na zdieľanie v sociálnych sieťach. Na čo je to dobré? Vaše stránky, ktoré máte optimalizované na SEO, sa budú šplhať vo výsledkoch vyhľadávania raketovým spôsobom. Vyhľadávač bude vašu stránku posúvať na vyššie priečky. Vyhľadávač nájde vašu stránku oveľa skôr ako stránku vašej konkurencie. Kvalitnými článkami si budujete svoju značku a prehlbujete dôveru. Je ešte v tejto chvíli na druhej strane niekto, kto si myslí, že blog je len obyčajný text? Chcem veriť, že nie. Kedy začnete i vy písať blog?